Takže zdraví. Prpnutí kokot. A komentár roka 2015 a 2016 vyhráva Fifko. Fifko, ty už len buď normálny a maj normálny účes, asi ozajstný etard. Se hovorí na začiatku tak, že zdraví vás. Teploško. Ďakujem za túto krásnu radu. Dane som sa pripravil ako špeci pre teba. Ja ešte spím. Podľa mňa si veľmi dobrý. Vlasy máš ako youtuber, hlas máš ako youtuber a správaš sa ako youtuber a mal by si chodiť. Nie, máš do mňa like. Ale máš peknú babu, by som ju prefikol. Díky. Ja mám z teba orgazmus. Fifko synop. Díky. Ja som dnes tiež. Fifčo, hlas máš jak. Fifky. Fifky. Nie si vôbec pekný. Omg, tej babke sa tocia od... Kok po ejakulácii. Díky. Maroš, zabi sa. A teraz chvíľka biológie s Fifkovými divákmi. Vagínu majú ženy... Siko, jeb, pi. Nič z teba. Ďakujem. Ruším odber, ty kok. Kedy bude sobota? Ešte som zabudol. Ruším odber. Niektoré komentáre proste nepochopíš. Si pekný. 9:00. A hneď som tu, musím na záchod. 2,000 years later. Som tu. Majte pekné oči, sa aj Fifko. Si pekný.